Oto, nechceš mi povedať, že trpíš klaustrofóbiou? Nie. Nie, ja mám len alergiu na kokr. Zdá sa vám, že sa to tu zmenšuje. Ale dýchaj, pomaly dýchaj. Bolí ma to. Ako mám dýchať pomaly, keď som v strese? Toto si zober a skús dýchať do tohto. Ha? No, dýchaj. Poď do toho. To. Tak, hlboko. Tak. No, hurá. No. Sloboda. Dobre to dopadlo. Áno, dobre to dopadlo. Poďme. Uvidíme sa neskôr. Au! Au! Držím pauze. Ďakujem. Už to pohode, musíš nastúpiť. Viete čo, radšej pôjdem po schodoch. Ale ďakujem. A čo keby sme... Ale prosím, neboj sa. Dobrý deň. Trošičku sa ti tam pošpára. Dobre bude, kúpim ti zmrzlinku. Mne už je všetko jedno. Pani Milučka. Ježišmarja, to je Milučka. Nestaň. Milučka, nie. Neklopať, pacientov voláme, no určite. Á, pán doktor Hauptmann, už na vás čakáme. Sekundičku, už budeme pri vás. Ten tak, vy ste Milučka, lebo mňa tu všetko tiež boli. Nie, ja som sestrička, pani Milučka, je pani... No, poďte, nemám na vás celý deň. Á, pojdeme, ideme. Poďte, bude to fajn. Tak uľaví sa vám. Tak... sa majte krásne. Dovidenia. Dovidenia. Ja by som ešte... Pán doktor Klein, je to v poriadku? Mhm.